Ahojte všetci, vítam vás pri treťom videu z chorvátskeho Tribúňu. Dnes sa nám konečne oteplilo, máme krásne slnečné počasie a dnešné doobedné tréningy už máme za sebou. My sme si s Marošom postavili včera ešte bicykle a teraz sa ideme povoziť my. Tu konkrétne stojí ten môj. Maroš ma už čaká niekde vpredu, takže idem za ním a priblížime si dnes trošku naše tréningy a ukážeme si celé to naše poobedie, ako tu prebieha, čo nás čaká, čo budeme robiť. Takže poďme na to. My sme sa už presunuli k moru, vlastne tu chodíme trénovať. Maroš sa tu už niekde tu medzi tými stromami rozjazduje, rozcvičuje a ja som vám chcel ešte vlastne ukázať to prostredie, v ktorom sme, v ktorom trénujeme, kde s tými deckami sme a čo vlastne jazdíme, takže pozrite sa na to. Takže takto nejak to tu vyzerá, more je krásne, čisté, no a vlastne kde chodíme trénovať je vlastne celé toto pobrežie, ktoré máte možnosť vidieť. Tu všade sú kamene, takže toto celé je naša tréningová zóna, takže naozaj je tu veľmi veľa toho na jazdenie a trénovanie, čiže poďme na to, poďme sa do toho pustiť. Sú to vlastne aj miesta, na ktoré chodíme trénovať s deckami, takže je to veľmi pekné jazdiť takto pri mori. Takže my s Marošom sme sa presunuli trošičku z toho mola ďalej, pretože na tom mole dosť fúkalo. Tam sedí Stelka, jazdkyňa nášho klubu, ktorá si vychutnáva slnečné lúče. No a tu máme Maroša, ktorý už skúša svoje prvé skoky na dnešnom tréningu a veľmi pekne to dal. No a dnes vlastne si ukážeme ten náš tréning, zo pár skokov. A ako som hovoril, skúsim vám ukázať, ako to tu vyzerá, kde vlastne trénujeme. Skúsim urobiť zo pár záberov, aby ste vlastne videli toto krásne miesto, na ktorom sa nachádzame. Takže toto bol krátky záber z drónu, aby ste naozaj mali predstavu, kde trénujeme, ako to tu vyzerá. A teraz sa už poďme pustiť do jazdenia. Maroš už je nažhavený, už maká, trénuje, tričko si už dal dolu, takže babi sledujte, lebo bude sa na čo pozerať. No a my sme sa presunuli zase o krok ďalej, tentokrát sa už k nám pridali ďalší dvaja popradskí jazdci, Willy Todd a Aďo Klus. Hore zase vidíme Maroša, ktorý proste tomu nedá pokoj, ten makal 106, ten podľa mňa tohto roku ide na titul majstra sveta. Takže poďme na to, poďme jazdiť.
OK, takže dnešný tréning, ako máte možnosť vidieť, je za nami a chcel som vám ešte ukázať to, že na to, teda dnes sme sa s Marošom bavili o tom, že vlastne na to, ako veľmi fúka, tak more je dosť kľudné, ale to sa medzi časom zmenilo, veď sa na to pozrite sami, more je strašne rozbúrené. Tu je ináč cesta, ktorou zvykneme chodiť na večeru, ale rozhodli sme sa, že ňou nepôjdeme, pretože na tú večeru by sme zrejme prišli celý mokrí, takže sleduj video ďalej, pretože ešte nekončíme. No a medzičasom sme sa už presunuli na večeru do reštaurácie. Maroš, Vili už jedia, Aďo ešte čaká, no a dnes máme takéto ňoky s kuracím mäsom, vyzerá, takže za mňa celkom fajn večera. Dobrú chuť, chalani. No a my sa už po večeri presúvame do takéhoto strmého kopca, pretože vám chceme ukázať jedno veľmi pekné miesto, ktoré by ste určite nemali vynechať, ak náhodou budete v tribúni. Po náročnom vyšľape do kopca nás čakajú ďalšie schody. Je to aj dobrý tréning. No a všetci, ktorí vládzu, to môžu šlapať ďalej týmto chodníkom, ale keďže my nevládzeme, tak ideme s krátkou. Chceli sme vám ukázať túto krásnu hojdačku v tribúni, respektíve nad ním, v ktorej je naozaj prekrásny výhľad, lenže prišli sme tu a všimli sme si, že tej hojdačke chýba noha. Ale Aďovi to zjavne nevadí. No a druhá hojdačka takisto už nie je tak, ako by mala byť. Takže sa tu veľmi asi nepohojdáme. Ale každopádne vyšlapať sem a vidieť ten výhľad stojí za to. Veď posúďte sami. Takže aj takéto krásne miesta sú v tribúni. Škoda akurát tej hojdačky, že je rozbitá. Po minulé roky sme sem vždy zašli a tá hojdačka bola celá. Snáď ju do ďalších rokov opravia. Náš ďalší program je taký, že teraz sa ideme presunúť na izbu. Ja si musím takto chytiť bike, lebo ma tu čakajú schody. Ideme sa presunúť na izbu, dáme si sprchu, trošičku sa zrelaxujeme, oddychneme a určite ešte vymyslíme nejaký program na večer, o ktorom vás ešte určite budem informovať. Takže video ešte nekončí, sleduj ho teda ďalej, lebo nás ešte čaká určite podľa mňa veľmi zaujímavý večer. A ja som ešte zabudol dodať, že ak všetko pôjde ako má a podarí sa nám rozbehnúť stream, tak nás čaká hokejový večer. Takže budeme fandiť, ak to teda pôjde, ale uvidíme, či nám to pôjde. Keďže internet tu máme trošičku slabší, tak uvidíme, či sa nám podarí rozbehať hokejový stream. Takže tu je náš hlavný streamer, Števo Pčola, ktorému vyzerá, že sa podarilo rozbehať tento stream. Takže utekáme do sprchy a ideme sa venovať aj takýmto športovým aktivitám a zážitkom, takže
poďme na to. Toto je ináč taká spoločenská miestnosť, v ktorej môžeme robiť takéto aktivity, ako sledovať napríklad hokej. No a takto keď vidíme, tak tu je celý ten náš komplex, ktorý som vám ukazoval už skôr v tom našom videu. A vlastne k nám s Marošom do našej izby sa ide presne tade, jak stojí Vili a Stelka. A tam vidíme Maroša s Aďom. Aďo je vlastne náš sused, býva vo vedľajšej izbe s jeho rodičmi. No a my sa práve presúvame sledovať ďalšiu tretinu hokeja. Maroš na mňa nechal ešte aj zamykanie s telefónom v ruke, takže díky Maroš. Ale nevadí, zamkneme. Tu nám ináč parkujú bicykle, takto pred izbou. No a ako som spomínal, my sa ešte presúvame pozrieť si tretiu tretinu, alebo druhú tretinu? Tak druhú tretinu hokeja do našej spoločenskej miestnosti, kde sa bude všetko odohrávať. Takže poďme na to, poďme si pozrieť, hádam, dobrý hokej. A mne to ešte nedalo cestou do tej spoločenskej miestnosti vybehnúť sem hore a ukázať vám, ako v tribúni zapadá slnko. Je to proste krása. Vidieť to slnko zapadať za more. Takže toľko ešte z tribúňa, kde sa práve končí sobotný deň. No a teraz sa už naozaj ideme presunúť k tomu hokeju. No a takto nejak to tu zatiaľ vyzerá. Poprad zatiaľ prehráva 1-0, ale to hádam nevadí. Hlavne ide o dobrý športový zažitok a hlavne ešte nie je koniec, takže uvidíme, ako to celé dopadne. OK, takže po druhej tretine stále 1-0 pre Nitru a začínam tretia tretina. No a mne Maroš s Vilim zrobili čaj, takže chalani, ďakujem. A poďme na to, poďme teda odštartovať tretiu tretinu a uvidíme, ako to dopadne. Takže dlhšie som sa vám nehlásil, ale medzičasom sa udialo to, že Poprad dorovnala 1-1 a práve to Nitra vzala vedenie a vyhráva 2-1 nad našim Popradom a Poprad dostal takýto gól, ale musím pochváliť naozaj výkon nášho brankára Belaniho, pretože ich držal celý zápas veľmi dobre, ale ešte nie je koniec, takže uvidíme. Bude to remíza? Neviem, nechajme sa prekvapiť. Takže Nitra práve dala tretí gól do prázdnej brány, no a Poprad teda prehráva 3-1. Nie je síce ešte koniec, ale myslím si, že týmto výsledkom to už skončí, takže Poprad prehral pravdepodobne už 3-1. Takže Nitra takto dala posledný gól do prázdnej brány. Takže Poprad znova odvolal brankára, nitranský hráč je momentálne vylúčený a máme ešte minútu 20 do konca, kedy hrajú 6 Popračania proti 4 Nitrančanom, takže uvidíme, či sa im podarí vsietiť ešte gól, ale zatiaľ to tak teda nevyzerá. Držia pásmo. Zatiaľ stále Poprad na puku. Posledná minútka. A že by gól? Pravdepodobne áno, takže Poprad znižuje na 3-2. Tak tento zápas sa ešte môže teda zdramatizovať. Máme tam ešte 50 sekúnd, tak uvidíme. Možno to bude ešte remíza. Takže my sme sa už presunuli na izbu, Poprad prehral druhý semifinálový zápas, ale taký je šport. Ja sa musím priznať, že ja nie som veľmi fanúšik Popradu, ale zápas si pozriem veľmi rád ako fanúšik hokeja. Takže asi toľko z môjho pohľadu. Uvidíme, ako dopadnú ďalšie zápasy a týmto by som dnešné video už ukončil. My sme sa už presunuli na izbu a určite sa uvidíme pri ďalšom videu, takže zatiaľ čaute.